A ja vravím, ale mne kamarát nedávno poslal taký vtip, ktorý s hľadaním súvisí. Sused hovorí susedovi, a kde máte pani manželku? Už som ju dávno nevidel. A on hovorí, je na záhrade. Na záhrade? Ja som ju na záhrade nevidel. No to je jasné, že ste ju nevideli. Museli by ste kopať.